Ahojte kamaráti, vítam vás pri ďalšom podcastovom dieli, kde sa budeme dneska baviť o sociálnej sile alebo ako osobní tréneri získavajú na sociálnych sieťach zo sledovateľov priamo klientov. No a dneska tu mám kolegyne Lucu Kotrovú a Denisu Pekníkovú, ktoré sú osobné trénerky. A teda zavolal som si ich preto, lebo si myslím, že im tento spôsob získavania klientom aj funguje, ale mám pocit, že to robíte aj tak premyslene, že to není len tak akože náhodné. Ale povedzte nám, babi, najprv niečo o sebe, že ako dlho ste trénerky, čo hlavne v tej praxi robíte, ako sa vám to páči. Ľudská, môžeš začať, treba ty. Ďakujem teda za pozvanie, za milé privítanie. Ja teda pôsobím ako trénerka 1 rok, takže som ešte začiatočník v podstate v tejto sfére. Keďže k športu ma to ťahalo odjakživa, rozhodla som sa ísť študovať vysokú školu na Fakultu telesnej výchovy a športu, takže som sa chcela venovať športu a našla som v tom svoju záľubu s tým, že som na tej škole prišla na to, že by ma veľmi bavilo trénovať klientov, mať svojich klientov a pomáhať im zlepšovať svoje zdravie alebo zlepšovať výkon. A preto vlastne ma aj to tiahlo týmto smerom už odjakživa, keďže som aj hrávala volejbal 7 rokov, som tancovala a robila všetky športové aktivity, aké sa len dali. No a tak som nejak sa ocitla tu. OK, ty si nedávno mala štátnice. Áno. A zvládla si ich? Zvládla si ich. Gratulujeme. A bola si celkom takom už strese, napätí, čo som minimálne akože vnímal, z toho, jak sme boli v kontakte. A bolo to aj také ťažké? Alebo to nebolo až také ťažké, jak si očakávala? Bolo to dosť ťažké, bolo to presne tak ťažké, jak som očakávala, lebo je to predsa len štátnica, není to len hocičo. Pred každou skúškou mám ako rešpekt, ale toto bolo také oficiálnejšie samozrejme a mala som rešpekt, verila som v svoje vedomosti, ale predsa len tam bola taká obava, že čo ak a takéto tieto rozmýšľačky. Ale nakoniec som to zvládla teda a som rada za to, jak to dopadlo, lebo bolo to náročné obdobie. Určite popri práci, už popri ako keby trénovaní ešte aj sa učiť a riešiť ešte aj školu a tak toto bolo. Ale je to asi potom o to viacej ten pocit taký zaslúžený, že čo všetko si vlastne zvládala aj, že aj si pracovala, aj sa venovala aktivitám bežným, plus si sa učila do toho tie skúšky, takže asi to potom ten pocit super, nie? Ten pocit je super. OK. Dobre, Deni, povedz nám niečo ty o sebe. Kde trénuješ, ako sa klientom venuješ, jak dlho si s nami? Tak aj ja chcem poďakovať za pozvanie a pod touto firmou vlastne som už 2 roky, myslím. K trénerstvu som sa dostala vlastne tak náhodne, že som začala cvičiť sama so sebou a potom sa ku mne pridali vlastne nejaké baby, ktoré tiež chceli schudnúť, keď videli nejaké výsledky. Hľadala som na internete nejaké kurzy, našla som tam vlastne tvoju značku, pozerala som sa, akým systémom pracuješ, páčilo sa mi to, no a teraz som tu a baví ma to hlavne z toho dôvodu, že je to zamerané z tej zdravotnej stránky a že vlastne až potom začíname viacej prichádzať do toho silového, že to nie je len tak, že človek príde hop šup a ideme hneď cvičiť. OK, super. Si aj hasička, áno. Chodievaš na súťaže. Áno. V čom to hlavne spočíva? Lebo ja, keď som sa s ním stretol, tak pre mňa to bolo také cudzie a nezvyčajné, že ako sa tam človek ocitne a prečo to robí? Vieš čo, no ja som sa tam ocitla tak úplnou náhodou cez kamarátov a je to vlastne tiež už hasičský šport, ide tam o sekundy, o stotiny a je nás tam vlastne v jednom týme je nás 7, každý má nejaký svoj post a vlastne ide o to, že na zadnej strane sa naberie voda, všetci pospájajú všetko na základni a keď všetko má každý zapojené, tak uteká už dopredu, tam je časomiera, zastaví sa a takto spolu súťažíme, športujeme. Paráda, takže ťa to baví. Áno. Prečo? Hlavne kvôli tomu adrenalínu, tej rýchlosti a... Je to adrenalín dosť veľký a akože ono sa to zdá, že veľa ľudí hovorí, a to nič není, ale je to naozaj, je to dosť veľký stres. A hlavne, keď už bežíš dopredu a je za tebou tá voda, vieš, a ty nesieš to všetko a keď nestíhaš, tak ako môže to dopadnúť dosť nepríjemné. A ten pocit víťazstva, ja som taká športovo, že rada súťažím, rada vyhrávam, takže... Dobre, paráda. Babi, dneska vlastne máme rozobrať teda tému tých sociálnych sietí. Ja
vnímam, že do veľkej miery vaše aktivity sú aj nejako premyslené. Nedávate na sociálne siete úplne hocičo a robíte to štrukturovanie v zmysle, že sa chcete nejako prezentovať. Že je to takto, že je to naozaj premyslené a tí ľudia tam vnímajú niečo, čo chcete, aby vnímali a z toho sa vám tí klienti potenciálni ozývajú, alebo jak to máte? Snažím sa, aby to nebolo silené, aj tie recenzie, ktoré mi píšu klienti, že nenútim ich absolútne do ničoho, ale úprimne sa o nich zaujímam, ako sa majú pred tréningom, počas tréningu, po tréningoch a snažím sa to vždy navnímať aj v akom stave prídu na ten tréning. OK, super. Ľudská, ty to máš ako? Tak nejak som sa začala skrz tie sociálne siete aj vzdelávať a nejak som nasala vlastne tu také jemné know-how, že teda je veľmi zaujímavé zdieľať svoju prácu, ktorú robím. Zároveň sa mi to ako keby vrátilo aj v tom, že vidím tie reakcie tých ľudí, že oni ma teraz vnímajú už ako proste trénerku, ktorá robí vlastne, čo ju baví a čo mu rozumie. A toto ma na tom tak strašne zaujalo, že ide mi to tak viac menej prirodzene, že nie som, že mám nejak naplánované nejaké veci, že toto spravím. Je to skôr také prirodzené. Nemá to každý toto, určite. Nie každému to ide takto prirodzene, ale mne sa zdá, že keď to využívam alebo keď to robím, tak baví to mňa a hovorím, že mám z toho nejaké feedbacky, takže aj tá komunikácia s tými ľuďmi potom, keď sa pýtajú na niečo a tak je veľmi zaujímavá. A neskôr som teda prišla k tomu, že sa to dá vlastne využívať aj ako nástroj na napríklad získavanie klientov, čo je pre trénera ako priorita celkom. Určite. Ja sa s tým stotožňujem aj s vami oboma, lebo ja už dnes prevažne tie sociálne siete smerujem skôr ku vzdelávaniu a tej odbornej verejnosti, ale dodnes sa mi tiež tie sociálne siete ozývajú nejakí klienti. Už to není o tom, že urobím nejakú aktivitu, ale je to aj kumulatívne, takže ľudia už keď vás presne dlhšie vnímajú, tak už to sú desiatky klientov, ktorí dneska s nami trénujú alebo trénovali a prinieslo nám to. A ja som sa v minulosti naučil, že každá aktivita, ktorú takto dáme na tú sociálnu sieť alebo internet, web, tak vlastne ona tam zostáva. Keď to nie je nejaký príbeh, hej, že ktorý ako keby je tam nejaký čas a zmizne napríklad z toho Instagramu, ale zostáva tam. Takže každý ten obsah, ktorý tvoríme, čím je ako keby premyslený v tom kontexte, čo chceme propagovať a čím je lepší, tak to tam ten človek môže nájsť aj za týždeň, za 2, alebo za pár mesiacov, alebo za rok a stále ho to vlastne môže rovnako zaujať, čo je vlastne obrovská výhoda, keď vieme ako keby čo robíme. A teraz sú ale ľudia, ktorých to vôbec nebaví, tieto aktivity, možno majú aj obavu z toho, že ich to pohltí, nechcú tam tráviť čas a podobne, že keď kým prejdeme k tomu, že ako veci robiť, tak ako sa popasovať s tým, že nechce sa mi to robiť, nemám na to čas, ani to nemám v pozornosti. Mal by to robiť každý podľa vás, keď má takúto prácu, alebo nie? Nemyslím si, že by to mal robiť každý. Môže to byť niekoho silná stránka, niekoho slabá stránka a mal by teda využívať niečo, v čom je dobrý a využívať to na tieto vlastne ako keby získavanie klientov alebo nejakú komunikáciu s ľuďmi. Nemusí skrz sociálne siete, lebo nie je to pre každého, aj keď žijeme v dobe, kedy všetci žijú skoro všetci teda žijú sociálnymi sieťami, ale predsa len sú ľudia, ktorí tam nie sú a hľadajú nejakých trénerov niekde inde. Takže to je úplne v poriadku, že sa tak rozdelíme a niekto sa teda venuje tým sociálnym sieťam a niekto teda nejakým iným spôsobom propaguje teda svoje služby. OK, super. Dani, ty to máš? Ako to vnímaš? Tak ja si myslím, že samozrejme, ako aj povedala Ľudská, že nie je to pre každého, ale určite človek nedá nič za to, keď to aspoň skúsi, troška povednuje tomu čas, lebo ja som vždycky za to, že koľko toho do toho dáš, toľko aj dostaneš. A mne aj veľakrát už napísali rôzne cudzí ľudia, že ma sledujú, že ich motivujem aj cvičenia, alebo tak, že niekedy im práve ten môj príspevok jeden proste
v niečom veľmi pomohol, že aby sa posunuli niekam ďalej a mňa to akože veľmi teší. A keď to človek skúsi, tak možno, že sa tiež to nejako tak nájde, že aha, že tak ono to ide, že skúsim to. A takisto aj tie recenzie tiež, ako hovorí, že čo mám, tak si ich odkladám pekne do príspevkov, aby keď ľudia aj nájdu moje meno, tak aby si to tam pekne našli, že čo im môžem ponúknuť, aký už mám výsledky. Je to určite lepšie, keď už tam máš nejaký ten základ, že tí ľudia sa majú od čoho odraziť. Určite. V súvislosti s týmto, čo si vlastne teraz hovorila, mi napadá, že ľudia niekedy nestanú sa presne, že hneď klientmi a je to taký proces. A niekedy sa možno ľudia vzdávajú príliš skoro, že robia niečo, poviem príklad, nerastú im sledovatelia, nemajú interakcie, spätné väzby a povedia si, no, že tak to asi nemá zmysel. Ale všetko má zmysel, len buď sa na to pozeráme krátkodobo, povedzme strednodobo, ale aj dlhodobo. Dlhodobý horizont môže byť teraz 5 rokov. A keď máme jasnú stratégiu, že kde sa chceme s tými sociálnymi sieťami dostať za 5 rokov, že chceme vygenerovať spôsob, alebo nájsť spôsob, ako by sa nám generovali klienti na pravidelnej báze, ako ten samotný obsah už bude lákať ľudí a už nemusíme točiť toľko tých reels videí alebo podobne, aj keď stále to je dobre robiť, tak toto je možno to, čo by sme si mali ako položiť. Na druhú stranu áno, že sú ľudia, ktorí to proste nebude baviť, alebo ktorí tam nemajú pozornosť a môžu nájsť iný spôsob, ktorý im funguje, ale jedna vec je tiež pravda, že sociálne siete sú dneska veľmi silné a idú čoraz viacej do pobretia. A je to jak s emóciami, že tiež ich nevidíme, ale máme ich. Takže buď, že to je jedno, čím veríme alebo neveríme, proste ich máme. A sociálne siete sú to isté, že sú tu, rastú a to je jedno, čím veríme alebo neveríme. Oni aj tak rastú a budú rásť, lebo majú pozornosť. A keď sa toho chytíme, tak pravdepodobne môžeme s tým trendom ako keby rásť. A vy to teda aj robíte. A teraz, čo je podľa vás ten obsah, ktorý sa oplatí robiť, keď napríklad tréner chce získavať klientov? Lebo veľa tých trénerov treba ukazuje svoje telo alebo svoj výkon. Je to to, čo ich priláka, alebo je to práca s ľuďmi, ktorú by mali propagovať? Ja si myslím, že z každého niečo. Že každý si tam nájde to svoje. Že niekto si pozrie, tak tá má pekné telo, je trénerka, že ja chcem mať také, tak napíšem. Alebo aj z tej zdravotnej stránky. Ale ešte som chcela k tomu povedať, že tá doba, že ja som to tiež nemala hneď, že mi tí ľudia začali písať, ja som toto začala tvoriť už rok alebo 2 roky predtým, ako som sa vlastne spoznala s tebou, keď už som cvičila ja sama so sebou, alebo že som cvičila s inými ľuďmi. Už vtedy som si dávala také základy, že idem niečo budovať a aby tí ľudia sa pomaličky na to pripravili. A vlastne už aj kamarátka, veľa ľudí mi napísalo, že sledujem ťa, sledujem tvoju tvorbu, páči sa mi to, takže ono len stačí vydržať a veriť tomu procesu. Aj si za tým. OK. Je výlučne priamo úmerné počet sledovateľov versus to, akú konverziu klientov z toho môžeme získavať? Alebo si myslíte, že nie? Poviem príklad, že mám 1000 sledovateľov a môže mi to prinášať rovnako klientov, ako keď mám 10 000 sledovateľov? Môže mať menší počet sledovateľov, väčší osoch pre mňa z počtu klientov? Závisí to od algoritmu asi celkom. Áno, aj. Akože je to ťažko povedať. Nemám na to dáta, takže neviem to povedať. Určite sa robí lepšie, ak teda viac ľudí sleduje profil nejaký a vyskočí to viacerým ľuďom, ale aj keby malý profil s malými číslami môže mať veľký dosah. Hej? Že je to celé o tom algoritme, o tom, aké je to video, o tom, ako zaujme, na aký štýl je a komu sa ukáže a či ho niekto prezdieľa, či na to reaguje. Takže je tam strašne veľa aspektov. Ťažko povedať, nemám na to dáta, ale môže byť aj, že malý profil proste získa nejakých viac klientov, jak väčší profil. Hej. Jasné. Že je to o tom, ako presvedčí ten tréner alebo na tej sociálnej sieti tých ľudí, že áno, že verte mi, že fakt sa to oplatí so mnou do spolupráce a fakt to bude dobré. Tu je možno ešte zaujímavé spomenúť to, že my keď vytvárame nejaký obsah, tak máme nejakú predstavu a realitu o tom, jak to vnímame. A keď to vidí niekto iný, tak môže mať kľudne úplne inú predstavu a realitu o tom, jak vidí ten obsah, lebo má iné skúsenosti. Není odborník,
nevidí do toho tak dovnútra, možno má zlú skúsenosť s tým, že niečo podobné zažil a automaticky si urobí záver. Že je pravdepodobné, že to, čo ten človek uvidí, jeden povie, že toto je super a jeden povie, že presne toto nechcem. A ja si myslím, že preto je veľmi dôležité byť neutrálny na tých sociálnych sieťach, prípadne nespochybňovať, nedehonestovať, nepopierať, lebo aj my iba vytrhneme niečo z kontextu a vieme to popísať v tom krátkom videu, ale ľudia si kľudne na základe toho urobia celý obraz, čo je určitým spôsobom aj nevýhoda, ale ako keby je výhoda. Aký obsah ľudská tvoríš ty na sociálne siete? Ešte, jak si spomínal o tej neutralite, tak máme tu mnoho akoby profilov a mnoho ľudí, čo tvorí vyslovene nejaké kontroverzné príspevky, videá, aby dosiahol ten dosah vyšší. Takže aj toto je veľmi zaujímavé sledovať, že aj takýmto spôsobom vlastne vieš dosiahnuť to, že získaš nejakých klientov, aj keď je to z toho negatívneho hľadiska. Ľudia na to reagujú, ľudia reagujú na nenávisť, ľudia reagujú na nejaké kontroverzné veci, čo nie sú úplne také uhladené, plynulé a týmto spôsobom tiež sa dá akoby prezentovať. Len otázne je potom, že čo s tým, ako keby s tým ide aj nejaká zodpovednosť, a že či s tým niekomu nemôže ublížiť alebo nejakým spôsobom, či niekoho neoklame. Toto je zaujímavé, lebo zodpovednosť tým ide určite. S väčším dosahom, aj s tým, čo tvrdíme, rastie zodpovednosť určite, to je dobré povedať. Ona rastie už od začiatku, už keď tam máme 10 ľudí oproti 100 a oproti 100 000, tak to sú veľké nárasty. Z 1000 na 10 000 tiež to sú veľké nárasty a presne, že máme dosah na to, možno byť mienkotvorný a to, čo povieme, tak niektorí ľudia tomu môžu aj slepo veriť. A keď si to uvedomujeme podľa mňa viac, tak netvoríme niečo, čo iných ľudí popiera alebo znižuje ich hodnotu alebo niekoho uráža, aj keď to možno je hodnotné alebo zaujímavé pre obsah. Nie, že hodnotné, ale zaujímavé pre dosahy. Myslím si, že takéto témy alebo kontroverziu, keď niekto vyjadruje, tak je tam veľmi dôležité zachovať naozaj kvalitné informácie minimálne, aby ľudia si dokázali urobiť názor. Nie iba začali slepo veriť tomu, že niekto niečo povedal, komu ja slepo verím, ale vôbec si to neuvedomujem a vo výsledku idem proti niekomu, ale vôbec neviem prečo. Alebo proti niečomu, alebo sám sebe škodím, ani neviem, že si škodím. Hej. Príkladom môžu byť z trénerstva, dynamické typy cvičenia alebo premotivovanie k výkonu, a pritom vôbec nie sme pripravení na ten výkon a teraz si ublížime. Hej. Ale aj tak tomu slepo veríme, lebo niekto iný to robí. Hej. Je to také trošku presne že nebezpečné. A teda keď sa bavíme o tom obsahu, tak ty robíš aj kontroverzný obsah alebo skôr taký iný? Nemyslím si, že robím kontroverzný obsah. Snažím sa aby keby sa čo najviac priblížiť k tomu oku divákovi. To znamená, že občas, keď chcem niečo tvoriť, tak sa na to pozriem z toho hľadiska, že čo by zaujímalo tých ľudí, čo nejakým spôsobom sa zaujímajú buď o trénerstvo, alebo o nejakého trénera, že by chceli začať cvičiť, lebo v dnešnej dobe je to veľmi populárne. Takže tvorím taký obsah, kde sa snažím vlastne vykresliť mňa ako trénerku, ako pracujem, čo robím, teda ako som v našej firme, ako to tu je super, ako trávim čas. Že také zo všetkého trošku som tam ja a je tam aj to, že vlastne trénujem. Takže také zo všetkého rožka trošku. Okay, čiže dá sa povedať, že zdieľate taký svoj šťastí osobný aj pracovný život? Z časti áno. OK. Je to dobré kombinovať? Podľa vás? Za mňa záleží o to, že čo tým chcem dosiahnuť. Hej, ja sa nechcem oddialiť od tých ľudí. Ja chcem akože poukázať na to, že tiež som akože normálny človek, hej, že
fungujem normálne, robím toto, študujem, zdieľam tam školu, zdieľam tam výlety, zážitky ako mladý človek a zároveň aj tú profesnú stránku, v ktorej sa vlastne rozvíjam a tí ľudia to vidia, že vlastne čo dosahujem vlastne, kde som bola predtým, kde som teraz, že je to také podľa mňa aj ako keby taký denník, že spätne sa viem pozrieť, že aha, že toto som pred rokom, pred 2, že pridala, že toto bolo vtedy, už sa hneď spustí plno myšlienok, že čo bolo vtedy a je to také pre mňa to má nejaký zmysel v tomto. Ja mám presne takto isto. Čiže tiež máš to ako taký z časti denník a... Áno, ja sa rada aj spätne pozriem na nejakú spomienku alebo niečo, čo mi vyskočí a vrátim sa normálne, že v čase, že kde som bola, čo som si zažila, napríklad, že zrovna som mala nejaké ťažké obdobie, ale dostala som sa z toho, lebo proste išla som si za tým svojím cieľom a verila som si. A je to tiež taký denníček, no, že čím si človek prejde. Dobre. My sa nemôžeme definovať za influencerov, lebo nemáme obrovské čísla v rámci sledovateľov, ale minimálne určite vieme povedať, že aktívne vieme zbierať klientov zo sledovateľov. Nerobíme to nátlakovo ani násilím, ale spôsobom inšpirácie a vplyvu. Myslím si, že všetci to tu takto máme, tak to prípadne aj odovzdávame ďalej tým našim trénerom, aby to takto vnímali. A čo si myslíte, že keď to takto máme, dôležité teda robiť na tých sociálnych sieťach, že mám rozmýšľať veľmi nad nejakou stratégiou, alebo proste iba začať tvoriť a naučím sa, že čo tréneri, ktorí chcú to robiť lepšie? Ja to robím tak prirodzene. Zdieľam tam aj niečo z osobného života, aj že aj ja ako tréner skúšam nové veci. Veľmi rada zdieľam prírodu, prechádzky, ako cvičím s klientmi, že mi záleží na technike, výsledky s klientmi a robím to proste tak prirodzené, ako to ide tiež aj niečo z voľného času, niečo zo srandy a ja si vždycky hovorím, že kto chce, tak ten sa pozrie a kto nechce, tak ten proste môže vždycky zrušiť to sledovanie. Že nikoho nenútim, aby tam proste bol. Čiže máš to tak autenticky, že áno. Chceš vystupovať ty ako Denisa, ktorú keď ľudia spoznajú tam, tak asi aj presne tak. Naživo, čo asi presne ideálne. Není to niečo také silové, že teraz si naplánujem proste tak, ako mi ide život a čo chce, tak to si tam zazdielam. OK, super. Ľudská, ty to máš si hovoril, že nie sme influenceri, tak trošku sme možno, hej. Nejaký vplyv máme na tých ľudí, hej, aj na tých málo, čo nás sledujú. Premýšľam si, čo pridávam určite. Nepridávam tam hocičo. Jednak už viem, že nejaký vplyv mám už aj na tých klientov, ktorí sú aktívne mojimi klientmi a chcem ísť príkladom. Takže nepridávam tam, že úplne, že blbosti, hej. Takže samozrejme, keď ja neviem, idem cvičiť, behať, tak spravím o tom záznam, alebo premyslím si, že pridám to, aby videli aj tí moji klienti, aby som ich motivovala a možno aj nejakých iných ľudí, že teda áno, že cvičenie je super, že chodím cvičiť, teda, že som aktívna. Myslím si, že toto má ako keby nejaký vplyv, pretože má to aj na mňa vplyv. Ja keď vidím teda, že niekto z mojich známych alebo nejaký iný tréner teda robí nejakú aktivitu, možno nejakú zaujímavú, že si ide zahrať badminton, tak strašne mám v tom momente chuť si ísť zahrať badminton. Takže myslím si, že toto funguje veľmi, že to, čo pridám, že niekomu spraví nejakú chuť na jazyku, teda keď si pozrie to video alebo tú fotku, že čo robím, aké mám aktivity. Takže nepridám, že úplne hocičo, premyslím si to, jednak chcem, aby to aj vyzeralo nejak a to aj ten proces nejak trvá, vymyslieť to a tak. Nehovorím, že úplne rozmýšľam nad tým, že čo pridám a čo nie. Skôr je to také, že je to prirodzené, ale zase filtrujem to, že čo pridám. Určite súhlasím s tým, že tie sociálne siete nás do veľkej miery môžu inšpirovať, že aj ja tam nájdem kopec inšpirácie, ktorá či už súvisí s biznisom, s trénerstvom, s klientmi a že je tam obrovská škála, už dneska obrovská škála rôznych odborníkov a človek už podľa mňa skôr začína mať problém sa v tom orientovať, jak kedy bol problém, že musím nájsť niekoho, kto je kvalitný,
alebo robiť nejaké veci, tak jasné, kvalita je jedna vec, ale že dneska už ten dosah je tak veľký, že skôr máme problém orientovať sa v tom, že čo je dobré, ako to je dobré a tak. Lebo keď niekto, kto vyzerá vizuálne dobre, robí niečo, na čo sa pripravoval 5 rokov, 10 rokov výkonnostne a teraz to presne uvidí niekto, kto len začína cvičiť a začne robiť to isté, lebo si to spojí, že ten človek robí toto, tak aj ja to budem robiť, lebo asi z toho tak vyzerá, tak to môže byť nebezpečné pre tých ľudí. Na druhej strane vždycky je to zodpovednosť na nás, že my sa rozhodneme, že či veríme slepo niečomu, alebo máme to premyslené a možno je dobré aj tých ľudí k tomu ako keby pomáhať im uvedomiť si to. Že veci sa nemajú len takto, ale práve tá autenticita, ktorú aj vy zdieľate, privedie človeka do uvedomenia, že to trvalo nejaký čas. Alebo že ja tiež som zažil nejaké neúspechy, zažila. Tiež to bolo ťažké, tiež som na vlnách. Necítim sa stále takto, nevyzerám príklad stále takto a podobne, že toto tam možno, niekde sa to aj objavuje, ale prevažnej väčšine obsahu to možno aj chýba. Čo je to, čo by ste teda odporúčili tým trénerom, ktorí by chceli premieňať zo sledovateľov svojich napríklad na Instagrame na klientov, ktorí s nimi cvičia a odovzdávajú svoju aj dôveru, aj peniaze v konečnom dôsledku? Nejakým spôsobom získať si dôveru tých ľudí v tom, že to, čo robím, je dobré, má to zmysel, je to kvalitné. A toto je za mňa úplne, že najdôležitejšie a je už vlastne ďalšia vec, že ako to reálne doniesť do praxe, ale za mňa určite najviac presvedčiť o tom, že sa dá spoľahnúť na moju službu, že to, čo robím, má výsledky a že sa mi dá dôverovať ako trénerovi. OK. Čiže dá sa povedať, že dobrý obsah, ktorý reprezentuje tú službu, zároveň nejaké preukázateľné niečo, to môžu byť tie referencie, čo sa Denny hovorila, alebo že textové, alebo aj výsledky s ľuďmi, fotky a tak. A potom možno ešte aj výzvy k akcii, nie? Asi, že povedať ľuďom, že a keď ťa to zaujíma, tak tu. V zásade áno. Dobre, Denny, a čo by si ty odporúčila trénerom, ktorí chcú teda robiť zo svojich sledovateľov a tvoriť z nich klientov? No, ja by som odporúčila, aby ten obsah a všetko, čo tam dávajú, bolo také úprimné, aby sa úprimne zaujímali o tých ľudí, aby ukazovali vlastne svoje kvality, čo dokážu, čo môžu poskytnúť. Tomi, a ty sa čo držíš pri tvorbe tvojho kontentu? Asi autenticita je pre mňa na prvom rade, ale nejdem úplne autenticky, že by som odhaloval úplne tú svoju pravú tvár, že predsa len trošku hrám nejakú rolu. Hej, že si uvedomujem, že v tej prezentácii hrám nejakú rolu a keď na tom obraze nie som, tak viem byť trošku iný. A to iba pozorujem, že to sa skôr akože učím, ale čomu sa venujem je odborný obsah a tam sa samozrejme snažím odovzdávať niečo, čo pre budúcich trénerov alebo trénerov už má hodnotu, aby sa niečo naučili. Pre mňa je dôležité, aby to, čo vytvorím, aby odovzdalo nejakú vedomosť. A či je to aj klient, alebo to je aj tréner, tak odovzdať nejakú vedomosť, to je pre mňa že číslo 1. A robiť to v nejakých intervaloch a pravidelnosti, to napríklad ja úplne nerobím. Niekedy mám chuť tvoriť, som kreatívny, tak toho urobím viac a potom zase nie. Ale vidím, že to aj tak zároveň nejako funguje, takže by som povedal, že to nie je akoby úplne profesionálne v tom, že aká štruktúra to je, ale držím sa toho, že chcem, aby to bolo profesionálne v tom, čo odovzdávam minimálne, akože čo tí ľudia tam majú navnímať a tak. A viem byť väčšinou veľmi neutrálny a snažím sa byť nezaujatý voči niečomu, aj keď to tam podľa mňa stále trošku vnášame, lebo každý náš pohľad je subjektívny a nevieme sa na to pozrieť úplne zo všetkých strán. V toho sa držím. A keby mám odporúčiť niečo, čo robiť, tak za mňa to je to, čo aj robím ja, že odovzdávať niečo, čo ľuďom prinesie nejakú hodnotu.
niečo. Hodnota je pre mňa to, čo dokážu použiť a prinesie im to nejaký osoch, že cítia sa vďaka tomu lepšie, sú vďaka tomu, vedia sa lepšie rozhodnúť, sú vďaka tomu nejakej lepšej emócii trebárs, alebo im to pomôže niečo reálne v živote zmeniť, posunú sa vďaka tomu ďalej, pochopia niečo, ale musí to byť preukázateľné. Čiže keď je to len, že wow, to je zaujímavé, ale nepoužijem to, tak to pre mňa není hodnotné. S týmto sa na 100% stotožňujem. Okay. A o tom vzdelaní, čo si hovoril, tak to je taká vec, čo ešte úplne sa na to necítim, že 100% jak ty, hej, hovoria za teba skúsenosti najmä. Takže v tomto smere ako vzhliadam k tebe a tiež by som neskôr možno chcela ísť aj touto cestou, lebo tiež ma baví nejakým spôsobom odovzdávať niečo hodnotné a niečo, čo môže vzdelávať aj trénerov, alebo minimálne vytvárať nejakú diskusiu o niečom, lebo máme samozrejme milión názorov na veci, aj keď môžeme vychádzať z rôznych analýz a nejakých výskumov, tak rôzni tréneri majú rôzne názory či na chudnutie, či na spevňovanie, či na hociakú tému, ale baví ma sa v tejto sfére tiež trochu šprtať a tiež neskôr by som chcela nejakým spôsobom odovzdávať na tých sociálnych sieťach nejakú takú hodnotu, že dokážem vzdelávať aj iných trénerov alebo minimálne ich motivovať k vzdelaniu. Super. Už to častie robíš dneska inak. Trošku sa tak oťukávam, že skúšam to, ale iba to, v čom som si 100% istá, takže je to také ešte, že nejde to tak ľahko, ale musím si to 100-krát premyslieť, lebo nechcem vystupovať na tých sociálnych sieťach, jak nejaký človek, čo si myslí, že niečo vie a ani to není možno úplne korektné a tak, takže... To je podľa mňa dobré, že ako premýšľaš nad tým, aby zase to neboli úplne dezinformácie, ktoré naozaj nie sú relevantné. Na druhej strane máš ročnú prax, Denny, máš dvojročnú prax. Viete už dneska napríklad z pohľadu sociálnych sietí, čo je dôležitá téma, aj pre trénerov z pohľadu kariéry niečo odovzdať. Som presvedčený, že robíte svoju prácu a ju vidím veľmi dobre a viem, že ju robíte aj o mnoho lepšie ako aj tréneri, ktorí sú v tej praxi sú už dlhšie. A viem, že to nie je len preto, lebo pôsobíte pod našou značkou a máte za sebou nejaké školenia a je tu komunita, ale je to aj kvôli tomu prístupu, že rozhodli ste sa mať iný prístup. A toto je podľa mňa pre trénerov niečo, čo už je inšpirujúce minimálne, ale keď vás budú ďalej sledovať a nás, tak možno pochopia, že naozaj ako veci robiť aj inak, aj z kontentu, ktorý vytvárate pre klientov. Podľa mňa v nejakej spojitosti to má určitý význam a vždycky tým ovplyvňujeme podľa mňa aj odborníkov. Hej, minimálne ja to tak vnímam, keď sa pozriem na to, že jak ja to vidím. Vidím niekoho, kto niečo robí a tvorí obsah pre klienta, ale môže ma to inšpirovať aj z pohľadu odbornej sféry. Dobre, babi, tak dajme taký záver. Čo by ste povedali na záver, odporúčili možno trénerom? Ja by som odporúčila trénerom, aby sa tréneri vzdelávali, ale nie hoci kde. Nie hociakým spôsobom, hej, lebo vzdelávanie, každý si z toho zoberie hocičo, ale aby vlastne tie informácie, ktoré nasávajú, aby mali, že fakt, že hodnotu a boli skutočné a boli na základe nejakých faktov, na základe nejakých výskumov a neboli len tak nejaké vytrhnuté z kontextu a takže týmto smerom by som chcela ukončiť dnešnú diskusiu. Kľudne môžeš povedať, nech sa vzdelávajú v našej akadémii. To nevadí? Áno. Okay. Tu máme veľmi dobrý príklad toho, že tejto akadémii teda je založená na niečom, čo funguje, čo vidím aj ja, už som sa o tom presvedčila, lebo ja som tam dala tú dôveru, ja som verila tomu, že to bude fungovať, si ma o tom presvedčil a som rada, že si ma o tom presvedčil, lebo teraz vidím, že to fakt funguje a niekedy sa cítim jak nadprirodzená osobnosť, lebo dokážem ľuďom, ja neviem, odstrániť bolesť a od toho, čo je viac, tak to neviem už fakt. Výborný, super, to sa teším. To si pekne povedala. Ja to tiež toto hovorím, že čo je viac, ako niekomu pomôcť a vrátiť mu zdravie alebo minimálne to zlepšiť, lebo keď človeka
niečo boli neustále celý deň, stále na to myslí, musí jesť tabletky, obmedzuje ho to v živote a ty mu s tým vieš pomôcť, tak proste to je pre mňa, to sa ani nedá opísať tá radosť, že... Sme jak takí liečitelia, Áno. trošku, Áno. v nejakom istom A keď vidíš tú iskru v tom klientovi, vieš, že príde s niečím, niečo ho boli, niečo má seknuté a teraz zrazu sa postaví a je to preč, tak tá iskra v tom, že to je úplne perfektný pocit. Áno, nemali by sme to asi tvrdiť, že sme liečitelia, ale vo svojej podstate, keď niečo preukázateľne robíme, tak to ovplyvňujeme a je jedno, ako to voláme, ale funguje to. Je to v podstate funkčné. A čo by si, Dani, teda odporučila úplne na záver trénerov? Hneď od začiatku, od tých prvých chvíľ si proste zdieľať tie spätné väzby, tie správy od tých klientov a pomaličky si to hromadiť na tom svojom profile, aby tí ľudia videli aj tú autentickosť a že sa vlastne ako sa zaujímaš od toho klienta, ako to vníma on. Sa mi páči, že sme pod jednou strechou, je nás strašne veľa trénerov, fyzio, ktorí sa môžeme poradiť. No a určite prejavovať úprimný záujem o klienta, pýtať sa. A byť autentický. Tak, Byť autentický, super. Tak ja to už iba doplním tým, že prajem tým našim trénerom, ktorí nás sledujú, ale aj tým, ktorí možno ešte nie sú tréneri, chcú byť tréneri, aby jednak nachádzali stále odvahu byť lepšími, lebo niekedy z toho máme obavu a strach, ale nájsť odvahu stále byť lepší a prekonávať sa je pre nás všeobecne veľmi dôležité a všetci máme nejakým spôsobom trému, strach, obavy. Vždy to môže nejako dopadnúť, ako si je nepredstavujeme, ale naučiť sa zvládať potom tie situácie nás naozaj posúvajú, takže za mňa už doplňam len toto a ďakujem vám, babi, že ste tu dneska boli. Ďakujem, takisto. Že ste inšpirovali našich poslucháčov alebo aj sledovateľov a budem sa tešiť prípadne na ďalšie rozhovory. Už aj ja. Ďakujem Už aj ja. pekne.